teraz budete v šoku. Toto je model Emiko, apartmanový modulárny dom, ktorý má 50 m2. Takto odchádza od nás a čarimari fuk a už sa nachádza pred pozemkom nášho zákazníka. Takýto dom vyložíme na pozemok, kde sú prichystané betónové pätky podľa nákresu, ktorý zákazníkovi dodáme. Stavba je tak silná a konštrukčne odolná, že nepotrebuje betónový základ. Je staticky odolnejšia ako klasický murovaný dom. Dodávame ho plne vybavený, to znamená s podlahovým kúrením, kuchynskou linkou. V tomto prípade zákazník to chcel bez kuchynskej linky a za zariadenou kúpeľňou, kde je sprchový kút, ohrev vody, toaleta a umývadlo. Nie je to klasický mobilný dom, je to montovaná stavba, ktorá má prvky mobility a je určená hlavne na bývanie. Fasádny obklad, ktorý vidíte, nie je drevo, je to cementovlaknitý obklad, ktorý je úplne bezúdržbový. Je to betónový výrobok. Interiér sú sadrokartóny a nemecký drevený obklad na strope.